Tak teda samozrejme rozumieme tomu, čo rozprávaš, a mne teda z toho vychádza, že to cvak je až nejaký možno predposledný úkon z toho celého, čo ty musíš spraviť, alebo čo chceš spraviť, aby bola fotografia dobrá. Že fotenie nie je iba o tom, že namieríš objektív. No áno, ja sa snažím fotiť väčšinou na jeden, ako poviem to, jeden záber, je ich viacej, je ich 20, 10. Nefotím na veľa a z toho niečo vyjde. Ono je komické, keď príde nejaký človek sa fotiť, a ja viem, že druhá fotka je dobrá, ale nemôžem povedať, že už sme skončili, no potom by som to ako videl, že tak potom už iba cvakám a rozmýšľam, čo bude dnes na obed. Ale ja viem, že tú fotku už mám. Čiže už sa poviem do cvaka, kvôli toho ten človek mal pocit, že veľo. Všetko veľo, hlavne veľo, za veľo. Tak, veľo musí byť. No, čiže to je to, že nie je na veľa, ale na to, čo si sa pýtala, že to je vlastne ten cvak, to je tá posledná vec. To je úplne to prístroj, dotlačí, ale tam je predtým príprava tých svetiel a vôbec celkovo tej emócie toho všetkého. Ja kočky tu hovorili o separácii, áno, separujem, prešiel som s kinofilmu na digitál. Nemám odpad. Takisto keď sme robili so Šarišanom Zlatú svadbu, tak sme si vymysleli plagát, že sme cestovali až do Ľubovne, vlastne kde tá príprava bola urobená, bol to na jeden v podstate záver urobený plagát, kde ale trvala príprava 2 týždne predtým, keď sme sa my stretli, sme si porozprávali, čo bude. Ja som vedel, ako to budem svietiť, ako to budem robiť. Čiže to znamená, že to bolo na hotové za 5 minút. Tá príprava bola oveľa dlhšia, kým sa tam prišlo z autobusom, vyložili veci, usporiadali ľudia, ale samotné fotenie naozaj trvalo chvíľku. A čo najradšej fotíš? Všetko, čo ma baví. Lebo viem, že si fotil aj nejaké produktové fotky. Aj robím to, to sú chlebovky. Chlebovky? No to je akože, aby som mal na chleba. Mhm. Dobre, a čo také si fotil? No, meso. Ja fotím všetky tie, keď si kúpite salami a máte tam tie fotky, alebo tie skole, tak a tam sú tie salamky naukladané, tak ja si ich ukladám. Asi to fotím, a to už trvá nejakých 10 rokov. A zo začiatku, keď nám to začali voziť, aj Maďari, aj celé Československo, tak sa to jedlo potom, už sme to nevládali jesť my v firme, tak sme to dávali rodinným známym, ďalším rodinným známym, potom to už nikto nechcel jesť, tak sa to vyhazovalo do koša. No. Bioodpad a dažďovky máš, dúfam. Ani psi to nechceli jesť, ja to by som vedel hovoriť, ktoré mesokombináty nechcú jesť ani psi.